Ahoj, volám sa Heňa. Chceme pre vás natočiť video, aby ste vedeli, ak určite každý z vás má psíka, tak aby ste ho mohli vycvičiť, tak máme pre vás video na nejaký cvik, čo na začiatok si môžeme dať povol sadni. No, zavoláme psíka, čo je to video? Zavoláme psíka a prvý povel je taký, dáme na hlavu. Maškotu a povieme. Samina! Tam? Sadi! A to je už automatika presne. Naučiť sme ho, že párkrát mu môžeme dať dole zadok, alebo on to už niekedy ten havo aj sám urobí, lebo má nad hlavou maškotu, tak si radšej sadne. Druhý spôsob je... Počuť to je. Druhý spôsob. V ľavej nohe a môžeme sadiť a povieme párkrát sadiť a zadok mu prosím, tak to dáme a už sám sadne a môžete mi dať maškotu. Maškotu trošku schováte, aspoň trošku, aby on trošku dolovne, dáte schováte, dáte a poviete sadni a trošku stačí len takto urobiť trošku a on už ten zadok by mal dať dole a to dole a takto ho tiež trošku naučila. Takže ďakujem za pozornosť.